Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Keď teda jedli, Ježiš vzal chlieb, požehnal, lámal a dával im ho hovoriac: Vezmite, toto je moje telo. A vzal kalich, vzdal vďaky a potom podal im ho a pili z neho všetci. I riekol im: Toto je moja krv, novej zmluvy, ktorá bude vyliata za mnohých. Veru, hovorím vám, viac už nebudem piť z plodu tohto viniča až do toho dňa, keď ho budem piť nový v kráľovstve Božom. Počuli sme slovo Pánovo. Pochválený Pane Ježiš Kristus, sláva Isusu Christu. Bratia a sestry, dneska je sviatok Ježiša Krista, najvyššieho a večného kňaza. A cirkev nám dáva toto evanjelium, aby sme aspoň troška prenikli do tajomstva tohto sviatku. Konkrétne môžeme pri týchto slovách cítiť veľkú lásku voči Pánu Ježišovi, aj tú lásku, ktorú on mal voči nám. Čiže po týchto slovách, kto by ostal ľahostajný voči tomu, čo sa tu deje. Toto evanjelium nasleduje potom, ako Pán Ježiš hovorí, že jeden z vás ma zradí, myslí na Judáša. Väčšinou prekladov po slovensky sa povie zradiť, ale väčšinou sa používa termín aj jeden z vás ma vydá. Jeden z vás ma vydá. Vydať v tomto význame znamená zradiť. Pán Ježiš myslí, že Judáš ho zradí a že ho vydá potom do rúk veľkňazom a potom ho vydá na smrť. A prečo dneska chcem hovoriť o tomto aspekte? Pretože toto je aj tajomstvo Eucharistie. Že my všetci sme prijali v krste kňazstvo služobné a niektorí prijali to, pardon, všetci sme prijali to kňazstvo univerzálne, všeobecné. Máme účasť na všeobecnom kňazstve Ježiša Krista, všetci pokrstení. A potom niektorí, ktorí Boh si vybral, dostali účasť na kňazstve Ježiša ako služobníka, ako veľkňaza. Čiže táto slávnosť sa slávi dosť neskoro. V Španielsku už ju začali sláviť v 73. Je to slávnosť, ktorá nasleduje na potom, ako po druhom Vatikánskom koncile sa začala lepšie chápať tá obnova cirkvi. Tá obnova vlastne pochopenia, že čo to je kňazstvo. Že všetci laici, všetci pokrstení majú účasť na kňazstve Ježiša Krista, ktorý je jeden jediný kňaz. Veľkňaz. Len on je kňaz v pravom zmysle slova. My všetci sme účastní na jeho kňazstve. A potom niektorí, aby zviditeľňovali túto misiu, túto funkciu a túto službu, niektorý Boh si povolal, aby zviditeľňovali túto službu. Ale všetci sme povolaní urobiť to, čo robil Ježiš Kristus. Že on sa vydal z lásky za naše hriechy. To znamená, že to je tajomstvo Eucharistie je spojené s tým, čo sa stalo, že Judáš zradil Pána Ježiša. Ale Judáš nebol lepší než Peter, nebol lepší než ostatní apoštoli, než Tomáš. To znamená, nebol horší. Judáš nebol horší od ostatných apoštolov. Čiže všetci zradili Ježiša Krista. Všetkých 12 vydalo Ježiša Krista. Aj Peter vydal služke. Judáš ho vydal aspoň za peniaze. Ale Peter ho vydal obyčajnej služke. Čiže
Toto tajomstvo je veľmi spojené tajomstvo smrti, tajomstvo spásy, páschy. Je spojené s tým, čo sa deje tu na Eucharistii, že aj v slovenčine poznáme im dal chlieb. Dáme predložku prečo? Vy dal. Že to isté slovo má tam koreň, to slovo dávať. Toto je moje telo, dávam sa vám. Toto je moja krv, dávam vám piť moju krv. Dávam vám jesť moje telo. To znamená, že ako odplatil Ježiš, ako reagoval Ježiš na tú zradu, no po týchto slovách to počujeme. Vzal chlieb, požehnal, dával im, vydal im ho, ten chlieb. Vydal im ten chlieb hovoriac, vezmite, toto je moje telo. Úplne opačne reagoval, ako by sme reagovali my, ne? Na Judášovu zradu. Keď nás niekto zradí, jak my reagujeme? No, že chceme si vziať pre seba pomstu, pravdu. A Ježiš Kristus opačne. Judáš ho vydáva a Ježiš sa dáva. To znamená, že dneska slavíme tento sviatok, že toto je možné. A práve toto reprezentujú presbytéri, ktorí prijali to služobné kňazstvo. Diakoni majú tiež účasť na tejto službe. Ale presbytéri a biskupy majú účasť práve na tomto tajomstve dávania a vydávania. Eucharistia, to je ten chlieb. To je to, že vlastne skrze Eucharistiu sa zviditeľňuje táto láska Ježiša Krista. Že my každým našim hriechom zrádzame a on namiesto toho, aby nás potrestal, namiesto toho, aby sa na nás vyvršil, namiesto toho, aby proste dopustil na nás nejakú pohromu, tak on sa vydáva, dáva svoje telo na kríž, dáva svoju krv preliatu na kríži Otcovi ako výkupné za naše hriechy. Ponúka, vydáva sa Otcovi, aby zaplatil naše dlhy, naše hriechy, naše podlžnosti voči Bohu, naše podlžnosti, lásky voči blížnym. Čiže vidíme túto veľkú obetu Ježiša Krista, túto schopnosť dávať sa. A práve krst nás uschopňuje, aby sme my zreprodukovali v nás toto dávanie sa. To, čo urobil Ježiš s Judášom, s apoštolmi, s Petrom, so všetkými, s tebou, so mnou, práve vlastne tento sviatok nám pripomína, že toto dávanie sa je možné tým druhým. Ako sa dáva otec v rodine, keď pracuje, namáha sa, jednoducho dáva svoj čas, svoje úsilie, svoju pozornosť, svoju autoritu. Ako sa matka dáva, keď sa otvára pre život, keď vychováva deti, keď sa stará o deti, keď píše s nimi úlohy, keď kojí deti, keď varí pre deti, pre manžela. A keď sa dáva svojim rodinným príslušníkom. Čiže všetci pokrstení máme túto schopnosť dávania sa. Problém v tom, že existuje hriech, existuje existuje démon, ktorý tiež má veľmi veľkú moc. A preto potrebujeme ešte ďalší typ sviatosti, nielen krst, Eucharistia a birmovka, ale potrebujeme tie sviatosti, ktoré sú sviatosťami uzdravujúcimi, keď padneme. Hej. Keď to dávanie, keď pochybujeme, že má zmysel to dávanie, keď pochybujeme, že má zmysel to obetovanie sa, keď pochybujeme, že má zmysel to vydávanie sa seba druhým, vtedy, keď vlastne si poviem, nie, už sa nebudem dávať. A berieme pre seba, lebo všetci chcú brať, nikto nechce dávať. Hej. Toto je vlastne podstata dedičného hriechu, že každý chce len brať, každý chce len mať. A nikto nechce dávať, nechce tým druhým slúžiť. Čiže potom, keď človek padne do zúfalstva, do nevery, do úzkosti a do egoizmu, keď je zablokovaný, vtedy prichádza nový typ sviatosti, a to je sviatosť odpustenia, zmierenia, spovede
a tiež aj pomazania nemocných, pomazania chorých alebo posledného pomazania. Tedy, keď vlastne diabol nás spracuje, že nie sme schopní už ďalej pokračovať v tomto dávaní, prichádza na pomoc a tam je potrebné to služobné kňazstvo. Druhý vatikánsky koncil učí, že to kňazstvo nie je odlišné od stupňa, ale od podstaty, od esencie. Hej. Že aby rozlíšil to služobné kňazstvo od toho všeobecného kňazstva veriacich. Ale všetci máme účasť na tomto dávaní, na tejto schopnosti Ježiša Krista sa vydávať za hriešnikov, obetovať sa za svojich apoštolov. Hej. A to častokrát sme zakusili, že vlastne malo to zmysel. Tá obeta, to vydávanie sa tým druhým, dávať svoj čas, dávať svoje zdravie, dávať svoje peniaze, dávať svoje úsilie, dávať svoju budúcnosť, dávať svoju prítomnosť tým druhým. Že toto seba vydávanie sa druhým je aktualizácia tohto eucharistického tajomstva. Ale niekto to musí zviditeľňovať. Niekto to musí proste nejak urobiť. A to je vlastne to služobné kňazstvo, ktoré prijali muži, aby reprezentovali Ježiša Krista ako ženicha nevesty. Hej. Čiže poďakujme za Ježišovi Kristovi za to dielo, ktoré urobil. Poďakujme aj za kňazov, za presbyterov, ktorí viditeľňujú a sprítomňujú toto tajomstvo. Lebo láska chce byť a musí byť zviditeľňovaná. Hej. Toto služobné kňazstvo je práve o tom, že zviditeľňuje túto lásku. Lásku otca, ktorý sa obetuje pre manželku, pre deti. Lásku matiek, ktoré sa obetujú tým, že prijímajú nové životy, že vychovávajú deti, že sa starajú o domácnosť. Práve tam je to služobné kňazstvo, že dáva to, že sám Ježiš Kristus v týchto mužoch sa dáva svojej cirkvi, svojej neveste a ju vyživuje cez sviatosti, ju povzbudzuje a uzdravuje aj cez sviatosti. Čiže my máme všetci dneska toto pozvanie, aby sme toto na sebe zakusili, zaktualizovali, uskutočnili a zopakovali. Toto dávanie sa druhým, vydávanie svojho času, svojho úsilia. Čiže dneska nechajme sa vtiahnuť do tohto tajomstva lásky. Skrze práve toho, že požehnáme Ježiša Krista, že on priniesol novú zmluvu, ktorá je už účinná. Nie ako tá zmluva stará, ktorá nebola účinná. Tá stará zmluva, hovorí prorok Jeremiáš, už uzavriem s mojim ľudom novú zmluvu. Nie ako tú, ktorú som uzavrel s ich otcami na púšti. Hej. Vtedy tie obete na púšti alebo v Jeruzalemskom chráme boli len predobrazom tej najväčšej aj dokonalej obete, ktorú podstúpal Pán Ježiš na kríž. A my za to vzdávame Otcovi chválu a slávu. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Máš Ty, Bože Otče Všemovci, v jednote s Duchom Svätým po všetky veky všetku úctu a slávu. Hej. Čiže dneska poďakujme Pánu Bohu za aj cirkvi za tento sviatok, ktorý prišiel možno tak neskoršie, ale je to nádherný a krásny sviatok. Prajem vám, keď máte možnosť byť na svätej omši, aby dneska, aby ste zakúsili práve túto neskutočnú lásku, že koľkokrát sme zradili Ježiša Krista a namiesto toho, koľkokrát sme vydali na pospas našim myšlienkam, na pospas našim súdom, reptaniam a hriechom a on nám dal svoje telo, on nám dal svoje odpustenie. Čiže nech nám Pán Boh pomáha zostať verný tejto tradícii a odovzdať ju verne ďalším pokoleniam. Pochválený Pán Ježiš Kristus.